Pred mikrofónom máme Andreja Nadavského z týmu Čukaričky. Dnes prehra 0-6. Čo hovoríš k zápasu? Tak neviem, kde sa stala chyba, však trénovali sme všetci. Ja už fajčím 15 na mých 110 cigaret. Brankár bol polo 3 zimu na diskotéke. Neviem. Neviem. No však hlavne proste boli lepší, ale bolo to také nervózne. Tam potom, keď hráme štvrtku zápasu, vylúčený v jedného menej, tak asi ťažko. Ale sme sa nechali unieť a už to bolo vybavené.